Prelom vo vede, našli vedci svätý grál v oprave zubov. Roky nám bolo hovorené, že poškodená zubná sklovina sa nedá prirodzene obnoviť. Citlivé zuby, zvýšená kazivosť či infekcie boli často trvalým problémom. Zdá sa, že tomu môže byť koniec. Vedci z Nottinghamskej univerzity práve publikovali v prestížnom časopise Nature Communications štúdiu o novom géli, ktorý dokáže opraviť a regenerovať zubnú sklovinu. Ako to funguje? Látka na báze proteínov napodobňuje spôsob, akým sa tvorí sklovina u detí a vytvára lešenie pre minerály z našich slín, aby sa mali kde uchytiť a opraviť poškodenie. Na našom webe Zuby bez mýtov sme stále v dianí a prinášame vám overené údaje bez mýtov. Preto sme sa na túto prelomovú štúdiu pozreli do hĺbky v bloku, ktorý vyjde už v utorok 11. novembra 2025.